Názov mojej prezentácie bude Analýza cien akcií pomocou neurónovej siete, ktorú som vypracoval ako seminárnu prácu v rámci predmetu Získavanie poznatkov z databáz, ktorý vyučuje pani inžinierka Janoščová. V súčasnej dobe majú manažéri k dispozícii obrovské množstva údajov v rôznych databázach, kde sa ukladajú skoro všetko. Príkladom takýchto údajov sú ceny akcií. Aby sa manažéri mohli správne rozhodovať a efektívne pracovať, mali by vedieť analyzovať tieto údaje a mali by z nich vedieť získavať nejaké znalosti. Získavanie týchto znalostí sa môže robiť aj pomocou neurónových sietí, kedy sú tieto znalosti ukladané priamo v štruktúre neurónovej siete. Ako som už povedal, vidíte časový rad cien akcií. Sú to ceny akcie spoločnosti Yahoo. Celý princíp mojej práce je generovanie obchodných signálov. To znamená generovať informáciu pre investora, kedy má akciu nakúpiť a kedy má akciu predať. Vo všeobecnosti sa akcie nakupujú, ak sú na lokálnom minime a predávajú sa, ak sú na lokálnom maxime. Pri spätnom pohľade to vyzerá celkom jednoducho, ale keď sa pozrieme na situáciu v reálnom čase, tak nevieme povedať s určitosťou, to by sme boli milionári, že či akcia bude ďalej klesať alebo stúpať. Ak na ceny akcie, napríklad na spoločnosť Yahoo, nevplývajú nejaké nové relevantné informácie, akcie sa pohybujú viac menej v náhodnom trende a vieme ich s určitou pravdepodobnosťou predvídať. Na takéto predvídanie slúžia rôzne technické indikátory. Tu vidíme technický indikátor RSI, ktorý používam dosť často vo svojej práci. Hovorí o tom, aký je pomer denných ziskov a denných strát. Tuto môžeme vidieť, že akcie posledných 5 dní pomerne prudko stúpali, preto je index RSI vysoko a je pomerne vysoká pravdepodobnosť, že bude klesať. Tu sú tieto údaje spracované do formy tabulky, kde v stĺpci close vidíte zatváraciu cenu akcie. Každý riadok zodpovedá jednému obchodnému dňu. Tieto ďalšie stĺpce sú odvodené práve z týchto cien akcií a ide o rôzne indikátory. Tu vidíte spomínaný indikátor RSI za posledných 10 dní. Čo je dôležité pre tie nákupné signály, je určenie, kedy je historicky tá cena na minime alebo maxime. O tom hovorí posledný stĺpec a bere sa cena 5 dní dozadu a 5 dní dopredu. Ak je maximálna alebo minimálna, tak tento stĺpec pomenujeme min, respektíve max. Ak sa nenachádza na minime alebo maximu, pomenujeme údaj NN. Toto slúži na zatriedenie údajov do skupín alebo v prípade neurónových sietí do rôznych tried. V tomto prípade máme 3 triedy. Rast alebo predaj, nákup a modrou farbou sú nezaradené. Tuto vidíme práve rozdelenie podľa toho indikátora RSI a na y-ovej osi RSI 3 dní dozadu. Ako sa nám údaje roztriedili na dve triedy. Červenou je trieda, kedy by sme akcie mali nakupovať a zelené body určujú, kedy predávame. Modré znamenajú, že nerobíme nič.
Keďže tých indikátorov máme okrem RSI pomerne veľa, musíme vybrať vhodné atribúty, ktoré nám slúžia na vyhodnocovanie tých údajov. Lebo hlavný princíp pracovania údajov je ten, že keď máme zlé údaje, môžeme zvoliť akúkoľvek metódu, naša analýza bude zlá. Tu vidíme príklad, kde na y-ovej osi je počet denných obchodov a vidíme, že podľa x-ovej osy je to pomerne pekne rozdelené na dve skupiny, ale podľa toho denného objemu obchodov je to, keď to rozdelíme akokoľvek, tak je približne rovnaký počet v obidvoch poloviciach. Tu sa používa skôr denný rast obchodov ako absolútna hodnota. Keďže mnohí z vás možno nevedia, ako neurónové siete fungujú, dovolím si to vysvetliť veľmi rýchlo na mojom obľúbenom príklade, a to je rozpoznávanie čísel počítačom. Napríklad sa to využíva pri rozpoznávaní evidenčných značiek aut. Na to, aby mohol počítač, respektíve neurónová sieť rozpoznať, musí mať na vstupe nejaké údaje. Ako vstup nám slúžia hodnoty jednotlivých pixelov, ktoré môžeme vidieť ako štvorček. Bielý pixel znamená 0, čierny pixel znamená jednotku. Ako vidíte, napríklad 0 môže byť zapísaná rôznymi spôsobmi. Niekto môže mať kolmé písmo, niekto môže písať do šikma. Čo je však dôležité, keď pripojíme jednotlivé tieto bity na vstup neurónovej siete a učíme ju, to znamená, že povieme jej, že pri týchto vstupoch toto je 0, tá sieť si vo forme svojich váh zapamätá napríklad to, že pixely v strede sú biele a s veľkou pravdepodobnosťou, keď sú pixely v strede biele, tak to bude 0. Pretože ostatné čísla majú v strede čierne. Takto podobne funguje aj moja neurónová sieť, keď si ona zapamätá, že napríklad pri tom vysokom indikátore RSI je pomerne vysoká pravdepodobnosť, že tie akcie budú klesať. Takto vyzerá model neurónovej siete, kde na vstup vstupujú údaje z trhov, predspracované do formy rôznych indikátorov. Tu sú váhy, to sú tie znalosti a výstup siete. Dôležité je učenie siete, kedy my na výstupe analýzou vzoriek v trénovacej množine určujeme chybu a čím je táto chyba väčšia, tým sa spätne menia tieto váhy. Keď náš predpoklad je dobrý, tak sa nám váhy nemenia. Tuto môžeme vidieť tú trénovaciu množinu na takom grafe. Vidíme, že keď je na lokálnom maxime cena tej akcie, tak generujeme predajný signál. Toto sú iba predajné signály. Keď som to robil ale takto, tak som dostal pomerne malý počet nákupných a predajných signálov. Preto som do tej triedy max a min zaradil aj hodnoty, ktoré boli od tohto extrému vzdialené o určitú hodnotu a tu som nazval delta. Tuto vidíte signály pri delta 0,1, to znamená, že bereme ako extrém aj ceny, ktoré sú vzdialené o 1/10 a tu vidíme pri delta 0,3, že tých signálov je viacej. Takto vyzerá výsledok, keď tých signálov v tých jednotlivých triedách je nepomer cieľom. Cieľ toho predspracovania je ten, aby v trénovacej množine bol
rovnaký počet signálov vo všetkých triedach, pretože ak zaradíme veľa vzoriek do rovnakej triedy, v tomto prípade modrá farba, tak tá sieť bude všetko hádzať do jednej triedy. Tuto vidíme príklad tej neurónovej siete v systéme alebo v programe VECA, kde na vstupe vidíme tie naše indikátory. Tu je zatváracia cena akcie, toto sú ceny 1, 2 a 3 dní dozadu a tu je spomínané RSI. Tu vidíme neuróny v skrytej vrstve, synapsie s váhami a výstup tvoria 3 triedy. Tu môžeme vidieť, ako sa váhy nastavujú v procese toho učenia. A tu len chcem ukázať, že tak ako v prípade tých číslic pri nule mali najvyššiu váhu pixely v strede, pri analýze akcií mal najväčší vplyv práve ten indikátor RSI. Tu už vidíme výsledky, ako zatriedila tie vzorky údajov vo validačnej množine neurónová sieť. Konkrétne tu sú dva parametre, toto je už spomínaný RSI, tu je divergencia indikátora MACD a vidíme napríklad, že vidíme, ako sa nám pomerne zreteľne vytvorili dve množiny údajov, kde v hornej oblasti sú prípady, kedy by sme mali akcie predávať. Vidíme, že to je, všeobecne môžeme povedať, že to je pri vysokom RSI a vysokej divergencii MACD a nakupujeme im pri opačnom prípade. Tu je podobný prípad, ale pri iných indikátorov s tým, že tam je zamiešaná aj tá množina tých neurčených prípadov. Zase vidíme, že v hornej oblasti sú tie nákupné signály a predajné. Tu môžeme vidieť už spomínanú trénovaciu množinu. V tomto prípade to je validačná množina. To sú dáta spoločnosti Yahoo za posledných 100 dní, ktoré sme nepoužili v procese trénovania, ale používame ich na vyhodnotenie správnosti, čiže keď chceme vyhodnotiť, či tá naša neurónová sieť naozaj robí to, čo chceme. Čiže tuto môžeme vidieť, že chceli sme, aby tuto generovala signál, aj generovala, tuto negenerovala, čo však nie je veľký problém, lebo ak tuto nakúpime akciu na minime a predáme ju až tu, tak vytvoríme zisk, ktorý v tomto prípade je rozdiel medzi 32 a 28 dolármi. Čiže zarobíme na jednej akcii 4 doláre. A to je vlastne aj pointa celého systému, ktorý môže pomôcť investorom v rozhodovaní, ale hlavne v analyzovaní tých údajov, keďže tých údajov z trhov je veľa, rovnako ako je aj veľa spoločností a analyzovať všetky tieto údaje je prácne aj časovo veľmi náročné. Ďakujem za pozornosť.